Určite si všimla, že existujú činnosti, ktoré ti idú s ľahkosťou. Čas pri nich beží, ani nevieš ako a dokonca ťa dobíjajú energiou. Pre mňa je takouto zaručenou činnosťou napríklad tanec. Zamysli sa nad tým, ako to máš ty a spíš si zoznam takýchto tvojich aktivít, ktoré poprvé zvyšujú tvoju energiu, čiže sa po nich cítiš naozaj nabitá a nabitejšia ako predtým, než si išla túto aktivitu robiť. Po druhé, nevnímaš pri tom čas, letí ako keby nebol. A po tretie, robíš to s radosťou. A aj keby si to mala robiť zadarmo. Spíš si teda čo najviac takýchto aktivít a minimálne jednu z nich dnes urob. Samozrejme, najlepšie bude, ak tieto aktivity budeš do svojho života zaraďovať čo najčastejšie, pretože z nich máš iba samé benefity. Tak šup do objavovania a uži si to.